A teraz prosím odíďte. Problém. Nie. Aspoň nie také, ktoré by som nevyriešila aj bez muža. Tak to nie. To nie. Prosím. Ďakujem sa, pani. Nespravdí sa. Je u vás v kuchyni vina. Nech okamžite príde za mnou, ale zapnými schodmi. Už môžem. Excelencia, obávam sa, že náš rozhovor budeme musieť odložiť na inokedy. Máme problémy s jednou z našich nových noviciek. Pohľad. Aleluja. Ďakujem pekne. Pochvále bude Ježiš Kristus. Dobrý deň. Dobrý dieťa. Vy nám dávate zabrať. Čo chce matka predstavená? To nech vám radšej povie ona sama osobne. Choďte, prosím. Zástev. Aha. Tak. Určite si domyslíte, prečo som vás zavolala. Lebo sestra Augusta žalovala. Prosím? Že som sa vzbúrila. Veď je to irónia osudu. Myslela som, že tu budem robiť niečo iné, než len posávať za sporákom ako v reštaurácii. Bola by škoda nevyužiť taký talent, ako ste vy. To však nie je dôvod, prečo som si vás dala zavolať. Ide o vašu minulosť. Prosím? Netušila som, že ste zasnúbená a že ste svojich príbuzných, hlavne svojho otca a jeho reštauráciu nechali v štychu. Kto to tvrdí? Pred chvíľou tu bol váš brat a snúbenec. Čože? Nebojte sa. V nutnosti som sa uchýlila k lži a povedala som, že ste v Kolíne. Ale teraz by som rada počula vašu verziu. Môj otec sa k nám správa, ako keby sme boli v majetku. Od 14 rokov pracujem v reštaurácii. A odtedy sa poznám aj žencu.